Vo Vlčom hrdle pri Bratislave vyrastá naša najmodernejšia rafinéria nafty. Tri koksovacie pece už stoja na svojom mieste a práve pokračuje montáž štvrtej. S 90-tonovým telesom majú pracovníci kráľovopoľských strojární plné ruky práce. Montážna parta pod vedením Alojza Žáka si vedela poradiť aj s takou obťažnou úlohou. Niekoľkohodinové úsilie je korunované úspechom. Posledné centimetre a železný kolos bude na svojom mieste. Stavba rafinérie pokročila opäť o pekný kus.